Príbeh sa začal písať v roku 2006, keď si Laci kúpil korálky od detí z detského domova. Navštívil domov a spýtal sa, ako môžem pomôcť, dostal odpoveď, vymysli, ako môžu deti kvalitne tráviť čas. Deti v domovoch majú naplnené základné potreby. Dostanú teplé jedlo, strechu nad hlavou, starostlivosť, vzdelanie. Čo im však chýba? Laci si uvedomil, že v domovoch im chýba priateľstvo a dôvera k dospelému. Nemajú komu zavolať, povedať, čo ich trápi. Chýba im individuálna pozornosť, láskyplný a kvalitne strávený čas s dospelákom. Preto sa program Buddy po 8 rokoch zameral na trávenie času detí v dvojiciach mimo detského domova. Pretože to, čo deťom skutočne pomáha, sú pravidelné a dlhodobé stretnutia s jedným dospelákom, ktorý ich navedie na správnu cestu. Tým odborníkov v programe Buddy od roku 2014 nachádza, školí a stará sa o takéto dvojice. Do života dieťaťa príde človek, s ktorým sa cíti bezpečne. Budujú si vzájomnú dôveru a vzniká kamarátstvo na celý život. Vďaka nemu dieťa rozvíja svoje zručnosti a hľadá svoje miesto vo svete. Sprevádza ho dospievaním a pripravuje ho na samostatnosť v živote. Program Buddy prepája deti z domovov, ktoré sa túžia rozvíjať, dobrovoľníkov, ktorí chcú darovať svoj čas a darcov, ktorí pravidelne darujú svoje peniaze na hľadanie, vzdelávanie a starostlivosť o dobrovoľníkov. Program Buddy tak mení peniaze darcov na kvalitne trávený čas detí. Aj vy môžete byť súčasťou Buddy príbehu. Tisíce detí na Slovensku stále čaká na svojho Buddyho. Veríme, že každé dieťa by malo mať aspoň jednu osobu, ktorej plne dôveruje. Veď nikto z nás to nedá sám. Lebo everybody needs somebody.